V Bratislave bude opäť pochod proti imigračnej politike Európskej únie. Sympatizanti Kotlebovej ľudovej strany Naše Slovensko ho pripravujú na 25. júna. Mestská časť Staré Mesto tvrdí, že ho nemá ako zakázať. Po skončení minuloročného pochodu proti islamizácii Európy extrémisti prerušili cyklistické preteky a zaútočili na arabskú rodinu. Na vlaňajšom pochode proti islamizácii sa zúčastnili tisícky ľudí. Po skončení oficiálneho zhromaždenia demonštranti vtrhli na trať pretekov World City Downhill Tour v Bratislave. Fyzicky napadli divákov aj kameramana. Polícia obvinila 140 radikálov. Premiér Robert Fico plánoval po pochode meniť zákon o zhromažďovacom práve. Ak je zrejme z prípravy konkrétneho podujatia, že má slúžiť na neonacistické, extrémistické prejavy, teda zhromaždenia, kde je evidentné, že pôjde o porušovanie práva na zhromažďovanie alebo slobody prejavu, že by v takom prípade boli preventívne opatrenia v príslušných právnych predpisoch. Zmenu zákona iniciovala aj bratislavská mestská časť Staré Mesto. Vláda nakoniec od tohto zámeru upustila. Po tom, čo sme začali debatovať, drvivá väčšina politikov, ale aj samospráva povedala, že natoľko dôležitý zákon pre slobodu zhromažďovania, že by bolo dobre neupravovať. V júni sa bude podobný pochod konať opäť. Organizátori tvrdia, že ten minuloročný zvládli bez konfliktov. O zrušení zhromaždenia môže za určitých okolností rozhodnúť iba samospráva. Mestská časť Staré Mesto to však zrejme neurobí. My, ak si naozaj splnia správne tie formálne náležitosti, čo zatiaľ tak nie je, sa tým musíme v nejakej lehote zaoberať a v prípade, že zvolávateľ dodrží ten zákon, tak my budeme musieť rešpektovať ústavný zákon o zhromažďovacom práve. Obec môže zhromaždenie zrušiť v prípade, ak by smerovalo k porušovaniu práv iných pre ich náboženské alebo politické presvedčenie, prípadne ak by šírilo nenávisť a neznášanlivosť. Samospráva to ale z ohlášky organizátora pochodu nemá ako posúdiť. Takisto je možné zhromaždenie zakázať z dôvodu, ak by sa malo konať na mieste, kde by mohlo byť ohrozené zdravie účastníkov zhromaždenia, alebo z toho dôvodu, ak by sa na rovnakom mieste a v rovnakom čase malo konať iné už vopred ohlásené zhromaždenie alebo kultúrna akcia či športová akcia. Na rovnaký deň sú v Bratislave naplánované aj korunovačné slávnosti. Mestská časť požiadala organizátorov pochodu, aby zmenili jeho termín. Zatiaľ jej neodpovedali. Či bude na zhromaždenie dohliadať viac bezpečnostných zložiek ako v lani, polícia zatiaľ nepotvrdila. Marek Varušiak, RTVS.